Veľmi často slýcham takovou tu myšlenku o tom, že na Slovensku probíhá jakýsi emancipační proces, který má velmi hluboké historické kořeny, a to je jedna absurdní hloupost. To tak není. Ahoj Mišo, kde je tatino? Zdravíme ťa. Ahoj, ahoj. Ty si umieš dvere. Co jsi špinia? Servus, ahoj. No, tak toto není pekné. Marta umývala dlášku, vieš? Áno, a teraz čo? Nestihla to, ešte, samozrejme, poďte dovnútra. Len to nestihla. Ale to je... Myslela si, že... To je práve dobre, nie? Cítiš sa byť skôr v nepriateľskom prostredí, alebo máš pocit, že voči tebe osobne je to prostredie skôr priateľské v týchto dňoch? Skôr priateľské. Ale to je vždy tak. Vieš, na Slovensku vždy boli populárni skôr tí, ktorí sú obeťami alebo ktorí sú kritizovaní vládou, než naopak. Je otázka, do akej miery dnes občania vlastne môžu čokoľvek urobiť. Vieš dobre, že ako si občania nie vždy rozhodujú o tom, proste akým spôsobom alebo akým smerom sa dejiny budú uberať. Občania zvolili túto vládu, to je proste pravda. Sú to tí isté občania, ktorí dnes pomerne stále viac a viac teda na túto vládu nadávajú. Ale to samo neznamená, že ten vývoj môžu zvrátiť. To je, práve ja sa obávam najviac teda toho, že tou eróziou, proste tou neistotou občanov o tom, že jednoducho isté pravidlá fungujú, môže spôsobiť, že už nikto nebude veriť ničomu. Dobre. Vieš, tá vlna toho, nazvime to teda etnického princípu, jednoducho nie je taká silná, ako sa možno očakávalo. Chvála Bohu. Ľudí ani tak nezaujíma teda to, či bude slovenský národ stáť na výslni dejín, ale či budú mať zajtra čo jesť proste. Keď som sem išiel, tak posledná vec, ktorú som o Slovensku čítal v novinách, bol článok Štefana Hríba, taká tá jeho reportáž z mítingu HZDS. Ja som si uvedomil, že on existuje v nepriateľskom prostredí, pritom na druhej strane, keď sa s ním rozprávam, mi hovorí o toľkých prejavoch priateľstva. To, čo Števo Hríb zažil v tom PKO, a nielen on, to považujem za veľmi nebezpečné, lebo to sú tie 2 minúty nenávisti Orwellove, ktoré sa tam koncentrujú, ktoré tam si tá vláda ide nabrať. Nabrať si proste ďalšiu energiu proste do svojho boja proti komu. Nevedno. Ale v každom prípade proste sa ide nadýchať svojich 2 minút nenávisti a tohoto sa teda obávam. To je veľmi nebezpečné. No, ono se tam po tom 1. lednu najednou teda ukázalo, že ten federální kanál byl důležitější, než se zdálo, a mám tady na Trnavce velice špatně chytit Vídeň. A já jsem si najednou uvědomil prostě, že budu odblokován od všeho, prostě, že nebudu mít zprávy, že jednoduše tady v tomto kousku země 60 km od Vídně, protože tady je blbej signál, prostě já budu muset koukat na slovenskou televizi, tak jsem si za své úspory prostě koupil satelit. Že člověk dokonce i v takovém malinkém domečku a jaksi s pocitem jisté otrženosti může mít zprávy z první ruky, což je pro můj, dejme tomu, psychický stav velice důležité. Dneska už Československo neexistuje. Ten prostor Československa už není, podle mě. Já si myslím, že to jde dost rychle od sebe.